Vítajte pri ďalšej epizóde nášho školského podcastu Dvojkacast. Dnes nás čaká poriadna dávka informácií zo sveta bežeckého lyžovania. A kto by nám o tom vedel povedať viac ako náš špeciálny host, pretekár Matúš Jozef Dudáš? Takže ak sa chcete naučiť niečo nové alebo počuť len zo pár skvelých príbehov zo svahu, určite nás počúvajte až do konca. Matúš, vítaj v našom podcaste. Na akých súťažiach si už bol? Máš nejaké obľúbené preteky? Tak bol som už na viacerých súťažiach, konkrétne som ich zatiaľ absolvoval 13. Bol som aj na šupskom plese, na skalke. Mali byť aj preteky rôzne aj v Levoči, v Látkach, ale kvôli nedostatku snehu sa zrušili. Mám rád celkom hromadný štart. Aké boli tvoje najlepšie výsledky a najpamätateľnejšie momenty zo súťaží? Tak pred týždňom bola na skalke Biela stopa a tam som bol tretí. Máš nejakú vtipnú alebo nečakanú príhodu zo súťaží? Akurátne pred týždňom, keď bola Biela stopa, nám tréner povedal, že máme ísť 3 okruhy, ale namiesto 3 okruhov som išiel 4, takže o kolečko viacej. Ako vyzerá napríklad tvoj tréningový režim? Tak prídeme na skalku, oblečiem sa, idem sa rozjazdiť a potom trénujeme a idem sa potom vyjazdiť na bežkách. Koľko času denne alebo týždenne sa venuješ lyžovaniu? Máme 5 tréningov týždenne a tie tréningy majú 1,5 hodiny. Máš nejakých vzorov v lyžovaní? Určite Nastia Kuzminová, ona robí biatlon, ale je to ako veľký vzor pre mňa. A ak by si nám mal tak stručne prirovnať bežecké lyžovanie k alpskému lyžovaniu? No nedá sa to celkom porovnávať, ako je dôležitá technika aj tam, ale bežecké je jeden z najťažších športov. Tam treba aj kondičku, aj techniku vedieť, aj všetko, takže asi tak. Takže najobľúbenejší lyžiarsky areál je asi tá skalka. Áno. A najlepšia súťaž, na ktorej si bol? No, každý rok sú na šupskom plese také dvojdňové preteky, že to sú preteky aj v sobotu a nedeľu. My tam ideme vždycky piatok a to mám tak rád. Aj takto o týždeň tam budem. Taká otázka od našich žiakov na škole, ktorí dávali otázky. Mám tu takú otázku, či by si chcel ísť znova na lyžiarsky výcvik? Tak ako bolo tam dobre, tak asi hej. Bežky alebo zjazdovky? Určite bežky, ale mám rád aj zjazdovky, ale tie bežky mi prirastli k srdcu. Najzabavnejšia situácia s tréningov alebo pretekov? Ešte pred 2 rokmi bola tiež Biela stopa a hneď na štarte všetci vyštartovali, ale ja neviem, čo som urobil. Skoro som urobil kotrmelec dozadu, som išiel ako posledný zo štartu, lebo som skoro spadol. A máš nejaký najlepší tip na regeneráciu po tréningoch? Tak určite nejaký teplý kúpel v bane vhod. Keby som mal doma saunu, tak určite sauna. Máš nejaký lyžiarsky výstroj, na ktorý nedáš dopustiť? Mám rád bežky od značky Fischer, tie mi dobre vyhovujú. Spolupráce treba. A máš nejaké obľúbený iný šport okrem lyžovania? Lyžovanie, také normálne na zjazdovkách, aj badminton mám rád. A chcel by som robiť aj biatlon, ale k tomu niekedy, inokedy. A ak by si nebol lyžiarom, tak aký šport by si robil napríklad? Neviem, asi žiadny, nič ma tak nebaví tak ako bežecké lyžovanie. Lyžovanie srdcovka, musí byť. Hej. Aký odkaz by si dal mladým športovcom? Tak určite sa nezdávajte, máte podporu aj v tých najťažších chvíľach a no nezdávajte sa. Čo robíš, keď nie je sneh? No keď nie je sneh, tak máme aj tak tréningy, chodíme behať, alebo na bicykle chodíme, alebo na koleskových bežkách chodíme. A stretol si aj takých úspešných lyžiarov, alebo napríklad aj zo zahraničia alebo Slovenska? No pred mesiacom sme boli so školou na lyžiarskej olympiáde, tam som stretol Petru Luhovú a pred 2 rokmi som na skalke stretol Nastiu Kuzminovú. Ako si hodnotil dočasný pobyt v prvej budove? Tak, chcel som dostať naše triede, lebo tam to je také dobré a ako nevadilo mi to ani tu, takže bolo mi tak jedno. Ako naša trieda je väčšia ako táto tu, v tejto prvej budove, tak neviem. Chcel by si niečo zmeniť na tejto škole alebo niečo pridať? Chcel by som ešte pridať do vyučovania viac ako technológií, takých novších, moderných praktík vyučovania alebo tak. A akého pána učiteľa alebo pani učiteľko by si chcel pozvať do ďalších nových dielov nášho školského podcastu Dvojkacast? Možno novú pančelku Katinovú alebo pančelku Šušľovú. Tak pančelka Katinová a pančelka Šušľová, dúfam, že sa vidíme v ďalších dieloch. A ešte ty, keď nás počúvaš a ešte nás neodoberáš, choď to hneď napraviť, klikni na odber, choď tam like a napíš komentár. Pomôžeš nám rásť a my ti prinesieme viac skvelého obsahu. Tak neváhaj a poď na to. My čakáme. Ďakujeme ti. A taká sranda, Matúš mal všetky termíny v kalendári zaplnené, takže ak by som chcel natočiť s ním podcast, museli sme takto cez 6 hodinu sa uvoľniť. Hej, na sa mi nedalo. Alebo Peťovi sa nedalo. No presne. A Matúš, povedz nám, ako si sa srandou nedostal do nášho podcastu. No napísal som Peťovi na Instagram, len tak zo srandy. Či by som aj mohol ísť a povedal mi, že v čom som výnimočný, tak som povedal. Povedal, že by som mohol ísť, tak to som sem dostal.
A taká zaujímavosť, keď to vyhľadával do umelej inteligencii tvoje meno celé, Matúš Jozef Dudáš, tak mi tam všetky tvoje informácie vyrobili o tebe. No, ty kokos, zaujímavé. Sociálne siete, máš aj private Instagram? Mám jeden, hej. Aj to by tam vyhľadalo. Ale, skáďale vieš všetko toto. No keď si tam moje meno, tak nič. Populárna hviezda tu je. Matúš, ďakujeme ti za skvelý rozhovor. Dúfame, že sa tu s tebou opäť stretneme aj pri ďalšom diele, možno aj dlhšom. No. Ďakujeme, že ste si nás naladili. Ďalší diel by mala prísť Ema Bugarová. Matúš, ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem aj ja, že som tu mohol byť a maj sa pekne, ahojte. Ďakujeme, dovidenia. Ale Matúš, ty nám vlastne aj pesničky na zvonenia vyberáš. Hej. Ma zastavil na konci školského roka, že či by mohol mať takéto pesničky. No, že dobre. A potom som to papierik hneď stratil a potom som ho našiel, keď som si už znova vypýtal tie pesničky. Dobre. Hej.